Pekný deň všetkým prajem. Dovoľte mi, aby som vás privítala na dnešnom tlačovom briefingu, ktorý sa venuje v podstate najdôležitejšiemu zákonu Slovenska v tomto období poslednému rozpočtu, ktorý predstavila vláda Roberta Fica. Nedá mi však, aby som na úvod zareagovala na aktuálne udalosti. Mám na mysli piatkový teroristický útok v Paríži. Ako vidno aj na útoku v Paríži, súčasný terorizmus je vysoko organizovaný a používa veľmi špecifikované metódy. Na prípravu týchto útokov používa zázemie vo viacerých krajinách. Príkladom, že sa to môže naozaj Slovenska veľmi týkať, je aj udalosť z januára tohto roku, kedy opäť teroristický útok v Paríži, pri ktorom sa zistilo, že niektoré zbranie pochádzajú z Slovenska, si myslím, že by nás naozaj nemali nehať ľahostajných. Pre bezpečnosť Slovenska je viac ako kedykoľvek dôležitá spolupráca a výmena informácií medzi európskymi krajinami a intenzívna spolupráca aj polície a tajných služieb. Dovoľte mi teda, aby som odovzdala slovo Jozefovi Vyskupičovi, ktorý by vám povedal o konkrétnych opatreniach v tejto oblasti. Ďakujem. V mojom vstupe by som chcel v prvom rade zdôrazniť, že odmietame alebo nesúhlasíme so znížením rozpočtu Slovenskej informačnej služby, a to v rozpočte na rok 2016, ako navrhuje vláda Roberta Fica. Máme za to, že nestačí, aby predseda vlády organizoval zasadnutie Bezpečnostnej rady, inicioval na ňom otázky týkajúce sa zmeny legislatívy a na druhej strane znižoval rozpočet inštitúcií, ktoré môžu a majú reálne s terorizmom bojovať alebo mu predchádzať. Nová bezpečnostná situácia vo svete sa v návrhu štátneho rozpočtu, čiže v striktných rečiach čísel, odzrkadlila jej znížením. Pýtam sa, dokedy chce premiér tejto krajiny s verejnosťou hrať hru a opíjať ju rožkom a pritom hazardovať s našou vlastnou bezpečnosťou. Čo to teda v reči čísel znamená? Po viacerých úpravách rozpočtu na rok 2015 pre kapitolu Slovenskej informačnej služby sme sa dostali na číslo 47 miliónov eur. Čiže SIS-ka mala k dispozícii 47 miliónov eur pre rok 2015. V rozpočte na budúci rok po mnohých deklaratórnych vyjadreniach vláda navrhuje túto kapitolu pokryť iba 44 miliónmi eur. Je v záujme bezpečnosti krajiny a navrhujeme udržať rozpočet minimálne na hranici z tohto roka, čiže v rozpočtovej kapitole by sa mala objaviť 47 miliónová položka, respektíve aj po avizovanej legislatívnej zmene tento rozpočet stanoviť na také parametre, aby nové výzvy minimálne pokryl. Čiže myslím si, že keď vláda vie nájsť peniaze na rôzne nezmyselné predvolebné opatrenia, musí ich aj v dnešnej bezpečnostnej situácii nájsť aj na činnosť tajnej služby, pretože by mali byť v avizovanom bezpečnostnej situácii prioritou, tak ako sa stávajú prioritou pre iné členské krajiny Európskej únie, ktoré si uvedomujú nevyhnutnosť fungovania bezpečnostných, spravodajských služieb, polície alebo armády. Chcel by som ešte podotknúť, že ešte viac ako samotná výška rozpočtu je dôležité kvalitné riadenie a najmä šikovní, čestní a odvážni pracovníci tajnej služby. Chcel by som tu preto vyzdvihnúť aj prácu nedávno zosnulého Vladimíra Suchodolinského, bývalého zástupcu riaditeľa Vojenskej spravodajskej služby. Vo svojej správe popísal tunelovanie tajnej služby za vlády, alebo prvej vlády Roberta Fica. Keďže považujeme korupciu za negatívny jav vo všeobecnosti, práve korupcia v tajných službách ohrozuje aj otázku bezpečnosti obyvateľov Slovenska. Ľudia zapojení do nelegálnych aktivít sú jednak ľahko vydierateľní a jednak namiesto ochrany krajiny hľadajú finančné zisky sami pre seba. O to nebezpečnejšie pre Slovensko je, ak ľudia zo spisu Vladimíra Suchodolinského sa stále vyskytujú vo vedení našich tajných služieb. Apelujem preto na obyvateľov Slovenska, aby sa v záujme vlastnej bezpečnosti a v záujme našej budúcnosti nikdy nezmierili s korupciou vysokých štátnych úradníkov a nenaleteli na opíjanie rožkom
pri podľa mňa falošných deklaratórnych zasadnutiach či už Bezpečnostnej rady alebo avizovaných legislatívnych zmien, ktoré má vláda na mysli a pritom kráti rozpočet jednej z dôležitých bezpečnostných organizácií, ako je Slovenská informačná služba. Ďakujem. Dovolte mi ešte teda vyjadriť zo pár ďalších zásadných výhrad k navrhovanému rozpočtu na rok 2016. Keď si pozrieme rozpočet, vidíme, že ľudia sú pre štát najmä zdrojom príjmov. Štát od nich doslova žmýka peniaze, ktoré sa k ním nejako nevracajú späť. To dokazuje i zvyšovanie odvodového zaťaženia práce, neschopnosť pohnúť Slovensko dopredu v oblasti vyšších priemerných miest, prepad konkurencieschopnosti a totálne zanedbanie investícií do vzdelávania. Myslím si, že bohatstvom Slovenska sú ľudia a nie samotné peniaze v rozpočte. V návrhu rozpočtu však vôbec nevidíme snahu investovať do potenciálu ľudí. Ako prvú zásadnú výhradu vyčítam vláde, že napriek tomu, že mala absolútnu moc, sa jej nepodarilo znížiť dlh. Od komunizmu sme tu počas 25 rokov nemali vládu jednej strany a taký silný politický mandát na zlepšenie situácie v našej krajine. Vláda deklarovala konsolidáciu verejných financií, no výsledkom je približne rovnaká úroveň štátneho dlhu. Aj túto úroveň sa darí udržať, mám na mysli úroveň spred alebo minulého roku. Aj túto úroveň sa darí udržať len vďaka žmýkaniu občanov, eurofondov a nie úsporami štátu. Možno jeden príklad za všetky. Napriek reforme ESO inštitúcie verejnej správy nevykazujú výraznejšiu efektivitu. Ba naopak, počet zamestnancov sa neustále zvyšuje. Keď Robert Fico v roku 2012 nastupoval do čela vlády, počet zamestnancov vo verejnej správe bol 338 921. V roku 2015 ich už bolo 404 000. A na rok 2016 je ich naplánovaných 407 000. To je, keby sme to spočítali, odrátali, nárast o viac ako 68 000 zamestnancov v verejnej správe. A to nehovorím o tom, že prístup k občanovi, proklientský prístup sa nejako nezmenil, nezlepšil. A nezohľadňuje to ani teda to navýšenie počtu zamestnancov. Ak by sme sa mohli pozrieť na to, čo vlastne rozpočet vracia ľuďom, v sociálnej oblasti v rozpočte na rok 2016 čítame zníženie prostriedkov na podporu rodiny minus 0,5%, zníženie rozpočtu na kompenzáciu ťažko zdravotne postihnutých minus 3,5%, zníženie rozpočtu na pomoc v hmotnej núdzi minus 3,4%. A to si vláda Roberta Fica hovorí, že je sociálna. V sociálnej oblasti tejto vlády sú naozaj špecialitou drobné, jednorázové, nesystémové mikroprogramy, sociálne mikroprogramy alebo opatrenia, ktoré môžeme nazvať rabovaním druhého piliera. Len v tomto roku z neho štát zobral 0,5 miliardy. Tieto všetky mínusy, ktoré som v úvode povedala, by sa mohli možno zlúčiť do jedného rozumného systémového opatrenia minimálne na podporu mladých rodín. V zmysle, aby mali v rozpočte viac peňazí jednotlivé rodiny. Čo sa týka vzdelávania. Mladí ľudia kvôli zhoršujúcej sa kvalite nášho vzdelávacieho systému odchádzajú študovať do zahraničia. Naše školstvo potrebuje zásadné reformy a nie výmeny ministrov. Je až škandalózne, že z návrhu rozpočtu ministerstva školstva ubudlo takmer 0,5 miliardy. 0,5 miliardy je nižší rozpočet ministerstva školstva. A pre zaujímavosť podotýkam, že celý rozpočet ministerstva školstva by vystačil jednej menšej, ale špičkovej zahraničnej univerzite takmer na 1 rok. Čiže to, čo má k dispozícii jedna špičková univerzita v zahraničí, stačí na Slovensku na platy učiteľov, pre školy, pre ministerských úradníkov,
dokonca aj na vedu a výskum. Je na čase si teda priznať, že náš štát nevedel 25 rokov efektívne spravovať vzdelávanie a nedokázali sa v ňom urobiť také zmeny, aby sa školstvo aspoň vyrovnalo priemernej konkurencii v krajinách Únie. My sme sa vo volebnom programe zaviazali každoročne zvyšovať platy učiteľom o 10%, pretože si myslíme, že sú pre náš vzdelávací systém kľúčový. A opakujem, bohatstvo štátu sú ľudia. Preto je potrebné najmä investovať do nich. Teraz by som dala slovo kolegovi Jankovi Mičovskému, aby nám povedal, ako je to s hospodárením v rezorte pôdohospodárstva. Dobrý deň. Dnes ráno pán minister Kažimír povedal takými zletnými slovami, že predkladá rozpočet, ktorý je akýmsi plánom dobrého hospodára. Musím povedať, že zásadne nesúhlasím s týmto hodnotením pána ministra, aj keď možno v niektorých parametroch, ako ich ráno veľa vymenoval, sa možno až tak nemýli, ale v tomto celkom určite sa mýli pán minister. Dôvodom pre takéto moje jednoznačné tvrdenie je paragraf 7 štátneho rozpočtu, kde sa hovorí, že štátny podnik Lesy Slovenskej republiky budú musieť odviesť ako mimoriadny odvod do štátneho rozpočtu čiastku 5 300 000 eur. Nevravím, že štátny podnik túto úlohu nesplní. Ono, viete, keby im tam dali aj 15 miliónov, tak v rámci politického riadenia štátnych podnikov si zrejme žiadne vedenie nedovolí, lebo tam ani na to nie je, aby si niečo nedovolovalo, nesplní takúto požiadavku. Ale rozhodne má to devastačný účinok na rozmýšľanie ľudí v tomto sektore, pretože, a to by som poprosil túto jednu vetu, keby bola takým motom tohto môjho krátkeho vystúpenia, lesy nikdy, ani za tejto vlády, ani za inej, nesmú byť akousi bankou pre sanovanie štátneho rozpočtu. Lesy musia byť poisťovňou pre zdravú budúcnosť krajiny. A teda, ak vedenie tohto štátu opakovane oberá štátny podnik o takúto veľkú čiastku, tak zjavne nezáleží jej na dlhodobom nie profite, ale zabezpečení základných životných potrieb občanov krajiny, ale sanuje sa tu len štátny rozpočet, dokonca s poznámkami, že je to teda rozpočet dobrý. Nie je dobrý a poviem aj prečo. Možno argumentov by sa dalo vymenovať viacej, ale pán minister povedal, že sa radíme medzi vyspelé krajiny tými hodnotami, ktoré ideme dosiahnuť budúci rok. Aj tu ho musím opraviť, že sa neradíme, pretože ak by to myslel vážne, tak napríklad štátne podniky alebo vôbec lesnícke podniky vo vyspelých európskych krajinách majú už len hustotu lesnej cestnej siete dvakrát takú veľkú ako my. A nie je to zanedbateľný parameter, pretože ak je hlavným leitmotívom týchto rokov aj v najbližšej budúcnosti, aj 21. storočia v slovenských lesoch, prírode blízke hospodárenie, to nie je možné zabezpečiť bez lesnej cestnej sieti, bez približovacích a odvozných ciest. Preto aj tento technický parameter by mal byť zabezpečený prednostne a nie odvod zo štátneho podniku, ale príspevok do poisťovne, aby jednoducho tento štátny podnik mal z čoho tieto veci zabezpečovať, lebo zjavne ich teda nemá za čo. Druhá vec, povodne. Veľmi populárna a dôležitá téma. No musím povedať, že tu štátny podnik zaostáva nielen za vyspelými krajinami, ale aj za svojou vlastnou minulosťou. Keď pred mnohými rokmi sa len na hradenie bystrín, čo je základný predpoklad ochrany krajiny pred povodňami, dával v jednom kraji terajšom mnohonásobok toho, čo teraz dáva celý štát, celá Slovenská republika. Takže to sú tie argumenty, keď musím popreť, že je tento štátny rozpočet pre budúci rok jeho plánom dobrého hospodára, jednoznačne nie je, devastuje to myslenie lesníckej verejnosti a núti to k opatreniam, ktoré nemajú s lesníckou činnosťou veľa spoločné. Ďakujem. Na záver ešte dovolte, rada by som vás oboznámila s jedným projektom, ktorý sme pripravili v kancelárii u mňa. Dali sme mu pracovný názor Miliarda vo vašich rukách. Je to možno, že taký program, ktorým by sme veľmi radi vzdelávali ľudí. Vzdelávali v tom, aby si vytvárali predstavu, s akými peniazmi sa narába v štátnom rozpočte. Povieme si miliarda sem, miliarda tam, ale uvedome si, že v našom rozpočte teraz rokujeme o takmer 16 miliardách, a z toho vieme, že vláda si dala za cieľ, keď sa pripravilo programové vyhlásenie vlády, zlepšiť konsolidáciu aj formou lepšieho výberu daní. Tam si dala za cieľ 2,3 miliardy, že budeme konsolidovať, že budeme efektívnejšie vyberať daň.
Z toho vieme, že teraz vláda pripravila sociálne balíčky. Keď ich ščítame všetky tri, ešte aj ten tretí, teda, ktorý bude predstavený až po novom roku, tak zistíme, že vlastne na to minie takmer 1 miliardu eur, možno aj cez miliardu. Tak v tomto duchu sme si povedali, že skúsime sa ľudí popýtať, že čo by si oni predstavili pod miliardou a akým spôsobom by ju skúsili prerozdeliť, na aké oblasti. Jednoducho, aby ľudia chápali možno, že dôležitosť, alebo aké je dôležité nájsť priority pri riadení štátu, v určovaní priorít, koľko financií do akej oblasti. Je to taká, možno, že aj spojená so súťažou akcia a teda budeme sa naozaj tešiť, pozývame aj vás do zapojenia sa do tejto aktivity. Ďakujem pekne. To boli teda predstavené najmä výhrady, ktoré máme k nášmu rozpočtu. Ak sú otázky nejaké? Ak nie, tak vám ďakujem veľmi pekne.